No, ideme za Robom. S Robom pôjdeme na chatu pod Suchým, uvidíme, ako to dopadne. Teraz ideme ešte len na Vlčince, nastratíme sa na vodnom diele, takže... Takže tu nám tá kosíka prerábajú. Niečo sa tu deje. Nejaká zabava. Takže to musíme prebehnúť tady to, čo som nie celku zvyknutý, ale uvidíme. To prebehneme tady to. Tu som ešte nešiel. Je to tu celku pekne vynovené. No, to sme to zvládli, ideme ďalej. Trošičku pridáme. 50. No, to sme to vytiahli až nejakých 60 čosika. A pozrieme sa potom v aplikácii, že koľko to bolo, ale nebolo to nejako veľa, si myslím. A Robo mi píše, aktuálne meškanie 5 minút. To je pohode, pretože ja tam ešte stále nie som. Ja tam relatívne dokážem byť za chvíľu, ale... Jak ma Robo peškanie 5 minút, to znamená, že ja kým tam dojdem, budú nejaké 3 minútky možno a uvidíme. No, ja tu nevidím žiadneho blázna na jednokolke, zatiaľ som tu sám, tak uvidíme. Ani tuto cyklotrasu nikto nejde. Ani z druhej cyklotrasy nikto nevidím, je 29. Dohoda bola na pol. No, takže ideme testovať túto zostavu. Mám tu Rode Wireless Go 2, ktorá je síce 2 roky stará, ale za to celku dostupná cenovo, uvidíme. No a ja už mám túto na sebe bezrotový mikrofón, tlopový, tak uvidíme, ako to bude fungovať. Keď pripojím ešte Roba, budeme dvaja. Uvidí sa, no. Už to ide, kde to ide, kde to ide, tu ide, tu je, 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 tu je. Deň dobrý, vážení priatelé. Práve sa šukáme na chatu pod Suchým. Suchým? Suchým? Á,
Červená, chatu počukím? Červené piuchatko. Červené piuchatko je ten recording. Recording? On air. Pozdravujem túto z... nadržaná vodná diela. Žolna. S tvrdým I. A tutaj... Tutaj pochod, samochod, štvorkolkový. Tá rybacina, smelová parádna. O šmáku ryby. Kafilerka podpolomová. A tamto to taj, tam vysoké huje vrche. My idem tutaj pozrieť pod mokrým chatu. Vyschnutým chatu, tam je ten dobrá kapustnica, vie babačná. Chata pod veľkúrom. Áno, tak tam my pozdraviame a zaprašam do pekného kilometru, aby sme šťastlivo dojechali do cieľonka. A nezabudni, kurva bober. Kurva bober musí byť. Tá. Ej, Kačko, ty čo tam pľúvaš? Šiši Kristce. Prečo sa všetci tí bicyklisti pozerajú do zeme? V piči hlisti, no? Mám to v piči klista. To sama v piči hlista. Mám to v piči krista. Za toto pôjdem do pekel. Alebo aspoň do tej vody. Ježiš, pes. Takže ešte predtým bola taká cesta, sa píčiš dole. No. Sa dá prísť dole k tomu nástupišťu tých kočiek. Aspoň tak to bolo nejak napísané na tej kanečke. Teraz musím ísť iba jednou nohou, lebo tú druhú mám z odrátu. No povie tým inšpektor z odráta noha. Ja. To je ešte v pohode, ale po tých hrbolok je to ročné. No to hej. Ja som zvedavý, ako bude znieť to audio, akože to je pre mňa alfa omega teraz. Včera som bol vyniesť smeti, tak som robil beta test. Znelo to dobre, len v základe to nahráva strašne ticho. To nevadí, ak tam nie je nejaký šum, tak to sa dá krásne zviniť. Idem dopredu, hej? Však áno, len keď to teraz nahrávam priamo do kamery. Prečo idem po tých hrboloch? Vysvetlíš mi to? Prečo idem po tých hrboloch? Ja. Že teraz keď to nahrávam priamo do kamery, že ako interný zvuk v podstate do videa, tak aby to nebolo moc tiché, lebo neviem, či to bude môcť vytiahnuť. Jedine, že by som znova dal audio ako externe a vložiť ho tam cez synchronizáciu stopy. Uvidíme. Som zvedavý. No a na tej kamere ako nastavuješ úroveň audia? Nijako. Vieš, lebo sú dva druhy, buď máš auto level control, alebo je to nejaký manuál. Tuto nie je podľa mňa nič. Sa dostať na nejaký stav, že aby to nebolo prehúlené. Ako ten primáč má nastavenia, že do minusu, hej, že ubrať decibely, ale neviem, ako to bude fungovať reálne. No ak tam budeš mať veľa, tak si budeš musieť na budúce ubrať. No však ja pri najhoršie vytiahnem audio a upravím ho. Lebo však každý mikrák si nahrával vlastné audio. On má internú pamäť? Hej. A koľko? 4 giga, ale v rávku by sa tam malo zmestiť 8 hodín. Čo je podľa mňa dostatočné. Čo? To nie je potrebné. No však vrajem, to je dostatočné. A keď dojde pamäť, tak premazáva najstaršie súbory. Teraz si predstav tú radosť, že by jeden z nás chytil šusa. Že čo? Že by jeden z nás chytil šusa, jak naschval, že proste prvýkrát konečne idem s tebou hore. Bo ja som si nezobral oné, CO-čkovú pumpu, preventívne. To je z posledných dní teraz, lebo vlastne na budúci týždeň má byť celý pes. Ešte víkend má byť ako? V pohode toto. Lebo zajtra po zajtra som tiež voľný. Ja asi budem mať nejaký výlet s rodinou. Musíme ti si vybehnúť. Uvidíme.
No, Mr. Robo sa nám oddelil. Teraz ho vôbec nebudem počuť, lebo tu celku dosť fučí. A keďže nemáme interkomy, tak sa rozprávať nemôžeme. No, čo už. No, toto bolo hnusné. No, aby to nevyzeralo len tak, tak momentálne ideme raz túto hore, štvrtýkrát na chatu pod Suchým, na mojom vysavači, kodové meno označenie vysavač. Hop, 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 ty koksa. Vidíme. No. Pardon, stalo som to prvýkrát. Som ti behol dozadu. Úsmev. Náhaňa ma tu nejaký postih. Aha, tu je skratka. No, Mr. Robert už sere na to. Tie základné akordy by to asi šlo. No, odchádzame z chaty. Odchádzame z chaty pod Suchým zipsom. Krycie meno pod Velcrom. Či Velcorom, či jak sa to povie. A ideme. Mr. Roberto mi ide si kas drhol. Opa! Uvidíme. Cesta domov. Mám 63% baterky. Vyrážal som s nejakou 90-kou zhruba. Takže myslím, že pohodička, ale dole to pôjde jednoduchšie. A ešte dole dobijeme. Uvidíme. Prečo sa mi zdá, že mám nejaké maké koleso? Cítim sa tak o kilo ťažší po tých dvoch kofolách. Ale podľa mňa za to môže tá túla morka, ktorú som mal. Keďže ja túlu moc nepijem. No a uvidíme. A ide to. 40-ka na krku. Čtyriciatko ideme teraz aktuálne. Čaute. No. Au, toto bol riadny hlop. Tento kameň som riadne cítil. Teraz je riadna kamenistá pasáž, takzvaný Rock Garden. A ideme na to. Stále Rock Garden pred nami. No toto už končí. Toto je samý prach. Fuj, ty kokos. Mal som zobrať okuliare. A musel som nahodiť mikinu, lebo už je celku zimno. A ďalší Rock Garden. Oh. 40. Fuj. Ty kokos, ten robo inak práši. A to je ďaleko predo mňou. Díky.
Kokos. Ty si jak barom prašil. Ty kokos, fuj. Plné oči, plnú hubu. Asi 30 sekúnd potom, ako som to vypol, sa hlasím znova. S tým, že som sa rozhodol, že to natočím asi čo najviac. Teda. Boha, som si vybral teda stredovú trasu. No. Idem tuto na krajíček, tuto pôjde lepšie. A uvidíme. Natočíme asi aj pohľady zo zadu. Nech rozbijem čočku na kamere. No. Vyberám si inú trasu zase. Tu asi na kraj. Ježiši Kriste. A podbehlo. Kokos. No ideme stále priemerne niečo medzi 30 a 40. Teraz ideme aktuálne 30. Ale keď mi to uleze, tuto, na týchto rozbiehovacích miestach, to dáme aj na 40, hádam. Lebo Robo mi už ubehol. Tak, ale vlastne na druhú stranu. Robo má offroadovú pneumatiku, ja mám cestnú, takže stroje máme rovnaké, Robo má tiež S22, tiež on má síce pročkové 2, ja mám V1, ale v podstate ja ho mám doupgradeované na tú V2, okrem náboja na motor. A ty čo tu? Ježiš. Čo sa stalo? Vykotil si sa? Čo sa vykotil? Vykotil? Kokos. No ideme na to zase. Veľký kameň, uhneme sa. Fuj, ty kokos, to je prachu. Na budúce si zobrám respirátor, keď tady to pôjdem, lebo toto je katastrofa. Ale pôjdem po nejakom daždiku, keď to nebude takéto úplne prašné. Lebo toto je fakt, že katastrofa. Fuj. Ako neviem, či to na tom videu bude vidno, ale nie je to bohvie čo. V takomto prachu jazdiť. Spomalíme, nech nás nepodbehne. Lebo nás to môže podbehnúť na tých kamienkoch. Hop. Ideme dále. Hop. Ešte bude jeden. Hop. Fuj. Ďalší. Hop. Hop. Ou, kokos. Tento bol riadny. Hop. No. Hop. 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 Na týchto žliapkoch, pravdepodobne na vodu, ja si musím naskočiť, nech nechytím pneumatiku alebo rafik. Takže preto tu rozprávam hop. Je také psychické pomáhanie samému sebe. A mal by som ísť po tejto druhej stope. Po tejto pravej. Táto pravá je viacej jazdená. Berem späť, teraz pre zmenu ľava,
Ja neviem podľa čo, tu tí asi striedajú. No a teraz sa blížime do Hliny a do Konárov. Tfuj. No, mám taký pocit, že vysmrkám celé pieskovisko doma. Musím ho asi nechať niekde vo väčšej vzdialenosti, lebo toto je strašné, čo mi tu dáva. Ten prach. Dáme to takto, takýto záber. Záber ich z boku, pokiaľ mi niekto nesúnda kameru, nejaký cyklista alebo čo stýka. Au, to bolo konár do topánky, ty kokos, tento bol bolavý. Kokos. Plné oči prachu. Musím mať väčšiu medzeru za tebou. No asi pôjdem. Ale Žilina sa pekne vyjasnila akože. Sa to pekne vyjasnilo, už je vidno aj dozadu až kúlonem, ku kopcom. A nech si Češi užijú. Nech si užijú. Tak. Nech užijú šebie. Nech si užijú. No. Výmena smien. Konečne niečo aj vidím. Takže uvidíme. A vybral som si veľmi zlú stopu. Musím sa prehodiť tu doľava teda. Hop. Čo si sa stalo? Čo? Jaj. Ide, len sa potom otočiť. Šmíkať sa na tom, vieš? No, zase nám začína kamienková cesta. Hop. Hop. Ah.
No ja sa musím trochu spomaliť. Rob ma silom odsa zase obehol. Opa, toto bolo riadne. Dávam tam záber od tlmiča, aby ste vedeli predstaviť, čo to tu je. Jak si ma začal natáčať, tak som ti začal kývať a prestal som vnímať, že kde je kamera, tak som ujebol o zem. Ja som zistil, že keď natáčam, tak musím ešte nakláňať ono a skoro som si vykutil rameno, ty kokos. No, poprdeli. Dobre, toto by vám mohlo stačiť. Ďakujem za sledovanie. A uvidíme sa zase pod, asi pod kopcom, alebo ešte možno, že to desíka zapneme, uvidíme. Zatím. No, tak tomuto sa hovorí jazda po slepu, pretože nevidím do poslednej chvíle, či to je diera, alebo či to je krtinec. A ja ak teraz hlobnem, tak telefón letí. No. No, to sú tie robové lesné chodníčky, prosím pekne. Ľahká večerná vychádzka. Konáre blbosti. Samozrejme ideme nejakou dvackou opatrne. Kde to vezmem? To nevidím, čo tu je, tak idem tady to. Poď tam mi diviak! Kokot tam zakrochkalo. Ešte stále ideme lesom. Boha. A absolútne netuším, kde sme. Kokos. Schody. Ten si ešte vypiskuje, jak keby išiel po cyklotrase. Fuj. Počúma, kde to v prdeli sme? Dole, dole, hlava. A vidím. Ježiši Kriste! Kokos, jaká si kalúka! Terén sa nám zhoršuje! Stále netuším, kde sme, ale už sme asi dneska blízko Soliniek. Hlavne, že tuto už bol výlez a my sme znova museli ísť do lesa. Ale už vidím východ. Sa máži hlava, ty kokos. Ha, sme tu. Chodník, zlatý chodník.